trávili mačky, aby bylo čisto, vyhnali spod brány mladých milencov. Nevolali nikam, keď o pomoc kto si kričal, veď každý slušný člověk už dávno spí. Vravia priamo iba v anonymných listoch, nemí prizerači zrážkam aut. Koľký ale čakali, kým zomrie pán Vičan, kým ten malý byt uvolní. Kto sme? Kto my vlastne sme? Tlačíme sa na chodníku, však od seba sme ďaleko. Už nie náhodou, už nie zo zvyku. Kto sme? Kto my vlastne sme? Delí nás tma biela, koľko ľudí je medzi ľuďmi, kto to zistí, keď je nás tak veľa. Bezvedomí a v rádiu už imitujú srdečnosť. Autobus je plný a strašne prechladnutý a každý močí svoje a má už dosť. Kto sme? Kto my vlastne sme? Tlačíme sa na chodníku, však od seba sme ďaleko. Už nie náhodou, nie zo zvyku. Kto sme? Kto my vlastne sme? Delí nás tma biela. Koľko ľudí je medzi ľuďmi? Kto to zistí, keď je nás tak veľa? Koľko ľudí je medzi ľuďmi? Kto to zistí, keď je nás tak veľa?